Komiks v našich končinách je stále ešte pomerne vzácnosť, ale postupne sa to už dostáva aj do našej kultúry. Na tému, ako komiks vzniká, či to je vlastne náročné vyrobiť, ako dlho to trvá a v konečnom dôsledku je o tom, že keď si idete za svojím, tak viete dosiahnuť vlastne to, čo vás baví, sa porozprávame dnes so sestrami Jančovými, ktoré sú komiksové autorky. Ahojte. Ahoj. Ahoj, naraz sme to povedali. Takže aký je taký ten váš superhrdinský origin, že čo vás priviedlo vôbec k tvorbe komiksov? No, tak, ktorá povie. Ktorá povie sa dá späť. Ja tak môžem začať asi ja. Vlastne s komiksami sme začali v roku 2018, čo je koľko teraz prepočítavam? No, daj matiku. Tých 6 rokov. Aktívne sa venujeme komiksom 3-4 roky, ale naše začiatky boli také v podstate, že ako my sme vždy zbožňovali fantasy, sci-fi, proste všetky takéto príbehy, knihy, filmy a tak. A potom akože v nejakom tom čase, tuším nejakých 15-16 rokov som mala, keď som začala písať, sestra o nejaké... No hej, tiež som si hľadala nejaké hobby, tak som sa začala venovať kresleniu, aj keď to mi trvalo trošku dlhšie, kým som prišla na to, že chcem kresliť, ale teda ešte by sme sa vrátili k tomu, že prečo kedy sme začali. To som chcela povedať, že sme spojili naše umenie. Áno, hej. No môžeš kľudne povedať. No a vlastne, ako si je spomínala, bolo to v roku 2018 a vtedy, ak si pamätám, október alebo november, čo zomrel Stan Lee. Novembri. Najznámejší komiksový autor, teda v podstate, ako by som to povedala... Ikona Marvelu, áno, a celkovo hrdinou. Áno, a najlepšie na to, že vlastne on vtedy, keď zomrel, tak by sme sme končili posledný ročník na vysokej škole a dostali sme na jeden projekt zadanie spraviť niečo také, že kreatívne, aby sme vlastne spravili skúšku. Tuším, to bol nejaký medzinárodný marketing alebo niečo. Vlastne sme študovali marketing. Áno, tak sme si tak povedali, že dobre, tak keďže ju baví kresliť, mňa baví písať, dobre, tak spravíme niečo také kreatívne a vlastne mohli by sme spraviť komiks. Čiže vlastne sme chceli akoby zdať taký hold alebo takú poctu ešte Stanovi Lim a vytvoriť sme vlastne naše prvé dielo, začali sme na tom pracovať. Skočila do reči, ale bolo to také akože ešte pre nás vtedy amatérske, že sme to robili vlastne ručne, teraz už robíme komiksy digitálne, ale teda však to asi aj neskôr si môžeme povedať, ale že vlastne ty si lepila bunky normálne na papier, keď tam mala nejakú chybu gramatickú alebo niečo, musela to prelepiť a takto sme akože fungovali. A vtedy sme vlastne, nepamätám si teraz, či nepočúvala som ťa asi až tak, ale že či si hovorila, že mali sme za to dostať akože Ačko. Hej, ako tuším, že niečo také načetla. Áno, ale teda ako nevyhrali sme to, ale dostali sme plný počet bodov ku skúške a zároveň to bolo našim odštartovaním komiksovej kariéry. Takže to bolo ešte lepšie ako nejaké Ačko z predmetu. Áno. Takže to sme si potom vlastne pridali do tejto doškolskej skupiny a ľudia sa nám začali na to vlastne ozývať, že že vy ste spravili komiks, že akože nie, že by nás nejak poznali, ale že vlastne by som chcel byť nejaký super hrdinov, akože záporákov možno v tomto komikse. Taká väčšia pointa a tak ďalej. Lebo v podstate ten prvý komiks bol taký jednoduchší a vychádzal akoby z toho nášho pozadia, že sme mali sa vlastne učiť na skúšku a nechcel sa nám na tú skúšku učiť a bol tam hlavný hrdina, ktorý našiel také super okuliare, ktoré mu proste dali schopnosti, že bol super inteligentný, ale nie, že by to spravili tie okuliare za ňo, ale ho naučili vlastne na tú skúšku, aby vlastne nedostal FX, ale aby aspoň Ečko dostal. A vtedy bol šťastný, dostal Ečko a nevyhodili ho zo školy. Dobre, a čo sa týka toho vydania, tak vlastne vy ste si to vydali potom sami, alebo ako to funguje, že musí ísť človek zháňať nejaké vydavateľstvo, alebo dá sa to úplne, že na voľnej nohe, na vlastnej spraviť? Akože tie začiatky boli ešte pre nás také, že všetko sme napríklad robili zadarmo. A čo sa týka nášho prvého diela, tak to bolo len také, že skúšobné a to sme vlastne potom už zostalo len v rámci tých školských čias, alebo teda pre nás tých študentských čias. Potom sme mali ďalší komiks vlastne Eko a Tank, čo sme už tiež sme ho robili v podstate zadarmo. Tam sme sa v rámci spolupráce so jedným spevákom, Tomásom Puskelerom, pustili do tohto projektu a bol to ekologický, bol to komiks s ekologickou tematikou, čiže kde sme sa vlastne učili deti sme učili, ako napríklad triediť odpad, prečo sa naša planéta nazýva modrou planétou. Ako šetriť elektrickou energiou. No vlastne ten komiks mal 6 dielov, takých 6 akoby kompletných častí, teda oddelených od seba a každá jedna tá samostatná časť dokázala akoby to dieťa alebo toho čitateľa niečo naučiť z ekológie. Áno, ale teda akože bolo to všetko na naše vlastné náklady. Ako my sme ten komiks nedávali z začiatku tlačiť, bol len v online podobe, čiže tam to nebolo pre nás, čo sa týka nákladov, nejaké náročné. Ale teda postupom času, ako sme začali robiť ďalšie diela a ďalšie, napríklad dostali sme granty a rôzne, tak už potom sme si mohli dovoliť vytlačiť tieto diela a podobne.
Takže tak nejak sme fungovali. A ako prebieha celý ten proces? Hej, od začiatku až možno, že po ten koniec, krok po kroku. To sa vlastne pýtame vždy aj na komiksovom workshope. Deti. A majú tam aj napovedu, máme tam data projekt, ktoré máme tam napísané, že vlastne kroky tvorby komiksu a 5 krokov. Vlastne prvý krok je to, že treba mať nejaký nápad, nejakú myšlienku. Začína to vlastne u mňa, hej? Presne, čiže u toho autora, čo vytvára, píše komiks. Čiže prvý ten je akoby, dajme tomu, že myšlienka. Druhé je, poviem to mojej sestre, dám mi feedback, že to je blbosť, to nebudeme robiť, alebo tak, ale nejako vždy sa aj to páči, hej, tak to som rada, alebo to nejak upravíme. Ale keď ti niečo poviem, tak nahneváš sa, ale potom si uznáš, že však hej, že trošku to treba zmeniť, alebo niečo. Takže si vlastne pomáhame, takže potom je taký, ako medzi ten prvý krok ešte rátam to, že si to nejako odfeedbackujeme, povieme vlastne, že čo by tam mohlo byť, vymyslieť nejakú tú hlavnú postavu, prostredie, či to bude vlastne sa to odohrávať v prítomnosti, v minulosti, v budúcnosti, alebo či to bude niekde pod zemou, v inej dimenzii, alebo z akého takej oblasti. Ale to je vždy akby úloha toho scenáristu, toho spisovateľa, ktorý to vymýšľa. Tu ešte nefigurujem ja ako ilustrátorka. Dajme potom, že druhý krok je to, že treba vlastne spraviť scenár alebo napísať storyboardy. Keď vlastne robíme nejaké spolupráce v rámci akože s nejakými firmami, alebo tak je samozrejmosťou im dodať scenár. Bez toho by sme sa nezaobišli. Čiže tam vlastne vždy vyprodukujem scenár, ale keď takto iba my robíme akoby komiks iba tak pre nás, ako keď napríklad tam máme, že zónu 300, tak vlastne to som nerobila, že scenár, ale spravila som iba storyboardy. Pripravila som normálne v písanke alebo proste na nejakom papieri, panely, rozpísala, že čo na ktorej stránke bude a tak ďalej. A to už potom vlastne som sestre dodala, síce niekedy sa v tom až tak úplne nevyznala, hej. Ale už som si zvykla, na jej škrabopis a na jej guličky a paličky a že áno, to bude to. Neviem kresliť, tak a keď nevadí. sa spýtam, že toto je, to sme mali, čo sme mali tú komiksovú spoluprácu vlastne Extra Ligy a tam bola Elena a Arpada. A že toto je Elena, toto je Arpada, že však vyzerajú rovnako, má to byť muž, že však nevidíš, tu má dlhé vlasy a také dve paličky proste, že aha, dobre. Tak je to takto vlastne. To asi je môj problém. Takže tak, a potom vlastne to dám tebe, čiže ten môj super storyboard. Hej, ja už ho vlastne prekreslím, teda ako som spomínala, že teraz už tvoríme komiksy len digitálne, čiže ja to vlastne teraz používam Clip Paint Studio, predtým som používala Photoshop, ale tak nejak si to tak striedam, ako mi pasuje. Tam vlastne ale v tom Clip Paint Studio mám aj také super, že si tam viem pekne oddať tie jednotlivé panely a komiksovú stránku, ako si ja predstavujem. Tam si spravím už ja podľa toho, čo mi vlastne sestra dodala tie storyboardy, nejaké náčrty, ale už samozrejme nie len také úplne, že paličky a guličky ako Iva. A vlastne toto je ten ďalší krok toho storyboardu. Potom keď si to odobríme, že ona je tiež s tým OK, že sa jej páči, že som to vlastne dala z tohto pohľadu, lebo už je to trošku také pokročilejšie, teda akože za nás. Ale niekedy ti tam taký feedback, že ona niekedy má tak tendenciu, že nakresli do jedného panelu strašne veľa vecí a potom neviem, ako tam mám ten text. Ale tak potom sa to aj snažím zmenšovať, ja už sa snažím na to myslieť, ale tak to mi vždy povieš. Dobre, ale teda, aby sme prešli na ďalší krok, potom vlastne ja už to začínam. Akože to je také, že sa tak doplňame navzájom, lebo v podstate ja medzi tým už snažím sa inkovať vlastne jednotlivé postavy, aj prostredie, vyfarbovať a už akby také tie efekty. Obraciame si to navzájom, vždy tam dávaš texty, lettering, môžeš aj ty podať, aby som nehovorila teda za teba. No, akože vlastne keď spravíš, ale tak ja si to tak akože popri tom, že keď už má nejaké také, že iba také skice, tak ja si tam už navrhnem text, aby vedela, že kde nemá dávať tak veľa detailov a vlastne taký hack, že proste, že zakryjem, keď nevie ruku v nejakom tomto pohybe nakresliť, alebo to ti presne poviem, že a tuto prosím ťa, tuto dáš bunku, toto sa mi nechce teraz robiť, alebo toto, a tuto daj tiež nejaký text, a tuto tiež, aby som to nemusela nejako. Ale to by si mal vidieť tých hádok, keď poviem, že vlastne mi sa na to okienko nehodí, ja to nakreslím, ale tam už dá farby, nevyfarbí to pod tým okienkom a ja hovorím, že mi sa tam to okienko nehodí, nemohla si to zafarbiť. A prečo, však tam nechaj to okienko a toto a už zase vznikajú hádky. No a potom vlastne to nejak tak dopracovávame, to bol taký ten tretí, štvrtý krok, že je taký, že tvoj, viac menej a piaty už taký, že finál lettering, že si nejak tak musím hlavne prejsť texty, opraviť proste, aby som lebo ja niekedy ako fakt, keď to človek píše niečo, tak po sebe to proste číta, tak nevidí tie chyby. Je to akoby taká autorská slepota, takže musí to nejaký 1, 2, 3 týždne odstať, hej. A potom sa na to pozriem sa, že napríklad, ja neviem, že keď nás tlačí deadline, tak aj za 3 dní to musím odstať. Tak musím si to prejsť, opraviť, alebo to dám niekomu skontrolovať, buď kamoške, alebo niekomu, kto vlastne študuje literatúru, aby to pomohol s tým, že čo ako napísať. Môžeš hovoriť. Ja len to, že ono je to také, lebo v podstate vo zahraničí sú autori zvlášť na
nejaké inkovanie, škice, vyfarbovanie, lettering. My to všetko máme, že ja som v kope za všetky proste povolania, alebo teda všetky stage, hej, čo sú tam a vlastne ty to isté. Čiže to je také ešte o to náročnejšie. Tam si to vedia aj tak pekne oni ešte odfeedbackovať. My si to musíme takto, že navzájom a spoliehať sa jedna na druhú. Hlavne keď teda to nie je napríklad v rámci nejakej spolupráce, napríklad ako s vydavateľstvom sme mali tú čítanku, tak tam nám to feedbackovali tie redaktorky. Hej, redaktor, šéf-redaktor, recenzenti a tak ďalej, strašne veľa osôb. Takže tak. Dobre, a to sme trošku našetli, že tá spolupráca, že vlastne veľa ľudí sa zvykne pohádať, hej, alebo práve, že aj čo majú blízky vzťah, že keď začnú niečo spolu robiť, tak sú potom s nich úplne že najväčší nepriatelia, alebo že ako to je u vás, že ako riešite konflikty, či nejaké prichádzajú a vlastne ako to zvládate, či alebo vlastne možno, že smeli viacej dokopy, aj to sa deje. Tých konfliktov je veľmi veľa, ale naše konflikty sú také, ja neviem proste, prečo to tak funguje, ja som rada, že to tak funguje. My keď sa pohádame, tak si povieme, ja neviem, čo nejaké nepísané pravidlo, 5 minút možno prejde a už príde jedna k druhej. Chceš čaj? Chceš kávu? A už sme proste v pohodičke úplne, už žiadna hádka ani nič, proste za nejakých 5 minút je to všetko v poriadku. Tam máme akože dobrý vzťah tým, že sme vlastne sestry, dvojičky, tak nejak tak inak si... pre seba aj najlepšie kamarátky, fakt, že si rozumieme, takže to je o tom lepšie, že je takto, že možno preto, že sa nedokážeme tak napríklad ja som ani vlastne ty nie si taký typ človeka, že by sme sa na niekoho hnevali dlhé roky alebo niečo, na to je príliš život krátky, aby sme sa hnevali na niekoho takto a fakt 5 minút a koniec hádky. A potom sa normálne čudujeme, že vlastne, a prečo sme sa pohádali, lebo ja som jej niečo napríklad spríčila, som jej povedala, že vlastne toto by si mohla dať tak a ona mne zase naopak. A potom si povieme, že ale však vlastne dobre, však mala si pravdu, tak to tak dám. A keď sa ti to nechce, dobre, ja to zakriem a už si potom ešte ideme pomáhať, ešte, že ja ti to pomôžem dofarbiť, alebo takto. Ale to by si mohli vidieť, keď sme sa, keď už sme akože pri tých, to neboli úplne že hádky, ale také rozčelovanie, keď sme mali tú spoluprácu na tej, na vlastne čítanke pre štvrtáku na základnej školy, tak tam, keď nám prišiel feedback a prišiel nám strašne, lebo však predsa len to prechádza ministerstvom, recenzentami a tak ďalej. No tak tam nám prišlo strašné množstvo pripomienok a my keď sme to videli, že na každej jednej strane zmeniť neviem čo a dobre, že nie na 10 krát, no ja som zostarla o neviem koľko rokov. No možno aj o 20 rokov. No, to bolo hrozné. Tak tam sme sa tiež. Ale tak dokončili sme to nakoniec úspešne. Čiže sme sa akože tá spolupráca bola fakt, že hodnotná, lebo sme sa naozaj pri nej veľmi veľa naučili. Takže aj akože nervus sme stratili, ale tak to nevadí. To proste prichádza s tým, keď človek nerobí komiksy len sám pre seba a vlastne sa ich snaží dať akoby aj von proste niekde na verejnosť. Predsa len to bolo aj určené pre deti na základných školách, takže sme chceli, aby mali naozaj z toho aj niečo také vzdelávacie a tak kvalitné, hej. Čiže museli sme si akože prejsť tým, čím sme si prešli, aby to naozaj bolo dobré dielo. Takže. Dobre, a koľko vlastne trvá nakresliť jeden ten rámček, alebo vlastne okienko, a koľko potom trvá celý ten komiks? Hej, komiksový panel. No, čo prepáč. Už neupravuješ len mňa. Áno. No, tak akože ono záleží od toho, že či to je napríklad, ako sme sa aj bavili predtým, že či to je nejaká manga, či to je farebné, alebo tak menej zložité farby a podobne. Napríklad, ja neviem, dajme tomu, že jedna komiksová stránka, keď tam mám napríklad, ja neviem, 3 panely, tak ako sa mi darí, ako mám náladu, to je v prvom rade. Niekedy mi to trvá, že 3-4 hodinky a niekedy mi to trvá aj 2 dní, hej. Čiže ale keď tak vezmeme, že tú jednu komiksovú stránku, tak bežne dajme tomu, že keď tam nie sú, že naozaj nejak extrémne zložité prostredia a neviem aké detaily, tak tých 5 hodín, hej, že už rátam s tým, že človek aj tak, že nie je úplne, že plne sústredený, hej. Ale keď niekedy fakt, že človeku sa nedarí, nemá tú náladu, ako som hovorila, že to mám niekedy veľmi veľakrát a niekedy tú stránku dám aj za 2 hodiny, ale niekedy to dám fakt, že za 2 dní, hej. Takže tak, ale tak ten zhruba tých 5 hodín. Plus minus. A sú aj nejaké zlepšováky? Napríklad animátori občas robia Simpsonovci, majú iba 4 prsty, hej, že či aj ty máš, možno, že či komiksoví autori ako takí majú nejaké, že taký nejaký úzus, alebo ty máš možno nejaké svoje vlastné? No, akože napríklad, keď maľujem superhrdinov s plášťom, tak zakriem im napríklad nohu alebo ruku plášťom, hej, nenápadne. Alebo neviem. A to treba dávať každému kabát.
Áno, áno, presne. Alebo teda, ako sme to už aj spomínali vlastne, tak veľakrát si pomáham s tým, že keď sa mi niečo, alebo že sa mi nedarí to nakresliť, tak poviem Ive, že prosím ťa, vieš tu dať nejaký text, nejaký komik, nejakú komiksovú bublinu, ktorá zakrie vlastne túto časť, aby som sa s tým ja nemusela nejak zaoberať, lebo sa mi s tým nedarí. Takže takto nejak tak fungujeme. Alebo potom zväčším tú postavu, ako sa mi proste, že a niekedy akože si musím tak, že hej, že sadnúť k tomu a naozaj, že zamákať a dať mu 5 prstov. No. Teraz som pochopil, prečo sa hovorí, že hrdina v kápi, lebo je to jednoduchšie, pretože ty kreslia aj hrdinov takto komiksoví autori. A podľa čoho sa vyberá typ a veľkosť toho komiksového okienka? Že to je taká zaujímavá vec, že nikto si to neuvedomil, že sú tam rôzne nejaké veľkosti toho záberu a že určuje to napríklad autorka toho textu, alebo maliarka, alebo nejaká možno symbióza. Áno, myslíš, že taký, prepáč, som ti skočila do reči, že také jednotlivé scény, pohľady tých scén? Že sú tam napríklad jedno okienko je veľké, jedno je menšie, jedno je okienko v okienku, že je tam rôzne typy tých okienok a že prečo je to tak, že mohlo by to byť lineárne možno. Áno. Ono to vlastne funguje tak posledne takej našej symbióze a dohode, lebo niekedy, keď jej poviem, že vlastne by som chcela, aby bola tá scéna proste taká, že epická, tak nech sa vlastne dá na celú stránku a sa to vlastne aj lepšie kreslí, alebo že chcem povedať na tejto stránke toto, že má tam byť nejaký rozhovor, čiže tam ako keby sa nehodilo by iba dať jednu veľkú stránku, že ten rozhovor mal byť trošku taký, aby to išlo tak plynulejšie, že jedno okienko, druhé okienko, alebo nejaký boj, tak vlastne tam musia byť také tie šikmé okienka, aby si tam vedela ona tak nejak to aj tak navrhnúť. Čiže alebo presne, že alebo tak viacero okienok, keď chceš zúrazniť nejakú emóciu toho človeka vo viacerých paneloch a nehodilo by sa, keby to bolo jednotlivé stránky za sebou, ale takto si pekne vie ten človek, ako keď si pozeráme film, seriál, niečo, keď človek vidí jednotlivé tie scény, tak takto to aj funguje v komikse. A teda ako komplex, že koľko trvá napríklad jedno to číslo od začiatku, od nejakého možno, že nie že researchu, ale nejakého warm-upu, čo sa týka aj toho inšpirácie, po napísanie až po to malovanie, až po to vydanie, že cca. No jasné. Ono asi by som to mohla tak rátať, že keď to nie je v rámci nejakej spolupráce, lebo keď je to v rámci nejakej spolupráce, tak je to oveľa dlhšie. Ale keď sme napríklad robili Zónu 300, prvú časť to má koľko? 24 No 28. Alebo 28 alebo 24 strán. Hruba dajme tomu, že 24 strán navrhnúť. Tak to nám trvalo tak 2-3 mesiace, lenže to je to, že ono už keď je druhá časť, tretia časť nejakého príbehu, tak to ide rýchlejšie, lebo to bol začiatok. Tam sa dosť akoby motali s tým, že sme nevedeli vlastne, že aký príbeh ideme robiť, že akým smerom si sa motala ja som sa vlastne autorka. Ďakujem Nie, ja som myslela po to, že ja som zase sa snažila vymyslieť, ale ja som to myslela tak, že zase ja som mala problém s tým, aké tam budú farby, farebnosť toho komiksu a to už v tej ďalšej časti viem určiť, keď už mám tú prvú časť, farba pleti a tak ďalej. To som myslela. Jasne, však počkaj doma, keď sa porozprávame, musím nehádať. Ale nie. Takže vlastne tak nejak, také tie 2-3 mesiace by som povedala. No to tie prvé 2, 3, 4 týždne na také, akoby také tie premyslenie si vlastne o čom to bude, aby sme to my vlastne spolu nejak tak dali dokopy, napísala som niečo, vyhodila odtiaľ nejaké časti a vedela, že akým smerom sa to bude uberať, potom ona si spraví nejaké návrhy vlastne popri tom, ako budeme ešte vytvárať Segra a potom začneme vytvárať ďalej, ale ono to je to, že vlastne človek nemôže tvoriť, že nedá sa tvoriť, že každý deň. Možno, že keby sme fakt sedeli za tým každý deň, tak to trvá, dajme tomu možno mesiac a pol, že polovicu času. Ale však tú druhú časť už nám trvalo, takže mesiac a pol niečo. Keď sme na tom fakt, že mákali, že snažili sa popri ďalších veciach. Pri tej prvej časti to bolo také, že som niečo navrhla a potom som stala depku, že vlastne však to nie je také dobré, že nie je to také, ako by som chcela. Potom robila som si nejaký research. Áno, zmenila som vlastne štruktúru z také, akože mala som tam, že trojtaktovú štruktúru, tak som zmenila na inú štruktúru a že toto sa mi tam viac hodí, lebo to je kratšie dielo a jednoducho takto som to proste nejak tak inak poňala a potom som prišla na to, že vlastne mi aj pomohol ten proces toho rewritingu. No a teraz taká základná otázka všetkých autorov, že je to všetko dopredu vymyslené, alebo ten proces prebieha postupne, že ani sama nevieš vlastne, kde to skončí, alebo čo treba, že možno, že záver už mám, ale ten stred vôbec neviem, že ako prebieha ten proces. No, ono v podstate, vždy si poviem, že viem, ako to skončí, ale aj tak to nikdy tak neskončí, ako poviem na začiatku. Vždy poviem aj, že vlastne toto bude v 2., 3., 4., 5., 6. časti. Ako sme vlastne začali teraz, že 3., 4. časť už na nej pracovať,
v zóne 300 myslím, tak v začiatku to malo byť, že 3. a 4. časť mala byť iba čisto, že kriminálna, taká, že krimi proste dej. A už teraz ako ubiehali nejaké mesiac, 2-3 mesiace a začali sme pozerať nejaké seriály, nejakú inú inšpiráciu som vzala, tak som že a vlastne toto by som tam ešte mohla prihodiť a nakoniec som to vlastne zmiešala, takže to už je proste nejaké také, že trošku také fantasy, sci-fi a krimi zároveň, čiže vlastne to v tom procese, ako človek akoby niečo pozerá, neviem, niečo ho napadne, číta niečo alebo tak sa to vlastne všetko môže úplne že zmeniť. Ako zachovávam tam takú tú podstatu toho celého, že snažím sa neuhýbať z tej základnej štruktúry, len navrhnúť tú takú štruktúru, že má to 6 častí, ako by vlastne mala skončiť celý ten príbeh, že nerobím tam také zásadné zmeny, že poviem na začiatku, že napríklad na začiatku, že hlavná postava, že zomrie, tak ako úplne až tak od toho neuhnem, ale spravím to trošičku inak, že možno, že aj tak sa budem môcť vrátiť naspäť, hej, tak, lebo si tú postavu obľúbim a tak toto funguje, že proste ten autor jednoducho sa nevie ako keby niekedy úplne, že potom stotožniť s tým koncom, keď si prežije nejaké ďalšie udalosti. Už keď niečo pozrie, keď ho niečo inšpiruje a vidí a vraví si, že toto bolo super. Ako napríklad som pozerala seriál One Piece a vraví si, že no dobre, tak a ja by som chcela trošku One Piece priniesť do nášho komiksu. Čiže vlastne som musela trošku tú štruktúru rozsekať a prerobiť to. Takže toto tak. A nerobí ti problém, ja sa často stretávam s tým, že napríklad keď niečo pozerám, tak ma to až natoľko ovplyvní, že nie som schopný písať niečo svoje. Takisto aj v hudbe, hej, že nie som schopný zložiť nič iné. Áno. Ono presne tuto si dávam ja na toto pozor, že vlastne nesnažím sa ako keby že zameriavať iba na jednu vec. Preto napríklad, že si zoberiem, keď niečo píšem, dajme tomu, že teraz by som písala 3. časť zóny 300 alebo 4. časť, tak si poviem to, že musím sa trošku akoby oddeliť od svojich emócií. Samozrejme, že musím písať ako keby na základe emócií, ale hlavne sa do toho dávať akoby takú svoju logiku, že zoberiem si teraz nejakú knižku, zoberiem si komiks, potom nejaký seriál, film a skombinujem to všetko dokopy, lebo viem, že keby som sa zamerala iba na jedno dielo, tak by som možno fakt, že spravila to isté dielo, len by tam boli iné postavy, inak by sa volali, len tie charaktery boli úplne rovnaké. Takže musím vlastne kombinovať, lebo presne toto má podľa mňa každý autor problém s tým, že si povie, že vlastne niekde možno toto už existuje a ja nechcem proste opakovať po iných. Lenže nedá sa to, lebo na svete sú milióny nápadov a možno, že teraz v tomto momente niekto vymyslel to, čo ja som teraz vymyslela, hej. Čiže, ale snažím sa to vždy ako keby, že si hovorím, že dúfam, že tam nie je taká šanca, že niekto pozerá kadrami One Piece, potom niekto Marvel a potom, že nejakého Sherlocka a vlastne toto snáď nikto nepozerá proste v tom momente, ako ja vlastne si odtiaľ beriem inšpiráciu. Asi týždeň dozadu som sa pýtal Juraja Červenáka, spisovateľa, že či pri tvorbe niečo počúva a či mu to vadí, alebo ho to inšpiruje. A že áno, že počúva, pri každom diele počúva tematickú hudbu. Že ako to je u teba, že či počúvaš niečo a ak áno, tak čo? No, tak napríklad ja by som nevedela napísať asi ani čiarku bez toho, aby som si nepostila fan edit, ktorí proste sú youtuberi, nie youtuberi, ale ľudia proste, čo robia fan edity z nejakých seriálov, dajme tomu z nejakého One Piece, z Marvelu na Iron Mana, aj tam pesnička nejaká popová alebo nejaká rádiovka a dá do toho proste túto hudbu, sú tam nejaké scény vystrihnuté z toho filmu alebo zo seriálu, sú tam efekty a tak ďalej a vlastne ja si to pustím a počúvam, ako niečo povie Iron Man alebo Monkey D. Luffy z One Piece a toto počúvam a je tam aj tá pesnička zakomponovaná a vďaka tomu to dokážem niečo napísať. Ja si neviem predstaviť, že by som bez tohto mala tvoriť. V kuse proste nejaké nové fan edity a hlavne keď tam človek vidí aj také tie efekty perfektné, lebo my keď pozrieme napríklad kadramy, lebo sme veľké fanúšičky kadram, aj japonskej mangy a všetky a také tej západnej východnej tvorby, východná tvorba, sa mýlim, východnej tvorby, tak vlastne toto mi ako keby pomáha pozerať, že ako tam spravia tí, lebo predsa len sú to fakt, že dobré efekty, ale samozrejme, že aj Marvel má dobré efekty, tak pozriem sa na to a viem si predstaviť, ako by som nejakú tú scénu navrhla. Čiže takto nejako to funguje, bez tých editov, ale však ani ty by si vlastne to nevedela. Ja to mám takisto, presne ako ty, takže ja ani nemusím hovoriť, ale ja to mám takisto, takže. Takže to vlastne bez tých editov len teda akože ja z toho hľadiska zase ilustrátorky, že keď tam vidím, ako napríklad tam boli nejaké efekty, keď bol Doctor Strange alebo niečo a už si beriem to, že z toho, že presne toto by som mohla takýto efekt, ako tam vidím nejaké tie častice a takto, toto by som presne mohla využiť v komiksoch a pri tej kresbe. Hej, a mne napríklad, keď niekoho že prebodnú, alebo sa nadýchne niekto, pozrie na niekoho plače a tak ďalej. A presne ten pohľad, z ktorého to je snímané, tie jednotlivé snímky a tie boje a tak ďalej. Čiže takto z toho si človek berie príklad, no.
A ty si napísala, myslím, že nedávno prakticky knihu o takej veľmi silnej udalosti, čo sa ti stala v reálnom živote. Vieš nám to nejak priblížiť, že čo sa stalo a prečo? Rozmýšľam, že kedy som to vlastne napísala, to bolo už asi pol roka dozadu, alebo tak nejako zhruba. Tak, a vlastne to je akoby taká, čo máme tu vlastne, ilustrovaná knižka, ktorú som napísala na základe svojej reálnej skúsenosti, akoby takého reálneho zážitku, keď som išla v 2022, čiže dva roky, zhruba rok a pol to bude, na operáciu a trošku sa ako keby tá operácia nepodarila a zostala som vo veľmi kritickom stave, som sa neprebrala. A vlastne táto knižka opisuje všetky tie scény a proste všetky tie zážitky, ktoré som mala v hlave. Čiže to je taký trošku chaos, táto kniha. Ale akože som rada, že som to napísala, mi to extrémne pomohlo akoby prekonať tú traumu, ktorá proste vlastne prišla po tom mojom zážitku v tej nemocnici. Tam som v podstate bola nejakých 10 dní som bola úplne mimo. Bola som aj v kóme, na pľucnej ventilácii a akože nebol to fakt, že dobrý zážitok, ale táto kniha mi naozaj pomohla. Len bolo zaujímavé na tomto celom, hlavne to, že vlastne potom som si uvedomila, aj potom, keď som sa prebrala, že najviac mi pomohli superhrdinovia, fantázia, proste Sherlock a všetko sa to keby skombinovalo, proste taký ten mes proste z toho celého v mojej hlave, ale zároveň mi to aj pomohlo ako keby podľa mňa prežiť a bojovať, lebo fakt, že človek bol v takom momente, kedy boli tam také stavy, keď si spomínam akože na niektoré tie, ale to sa mi začalo vlastne vynárať až potom neskôr, ako som sa prebrala, možno nejaké také 2-3 mesiace. A preto som vlastne tú knihu napísala až neskôr, lebo ono, keď sa človek preberie, tak si pamätá iba ako keby niektoré iba momenty. Až potom, ako som vlastne sa odtiaľ dostala z tejto nemocnice, ako som už bola doma, ako som išla proste spať, ako som dostávala vlastne z toho, ako som sa uzdravovala, tak sa mi začali vlastne vybavovať všetky tie momenty, ktoré som tam zažila. A na základe toho som sa proste rozhodla to všetko spísať, aby som to dostala proste z hlavy, lebo ma to dosť akoby desilo a strašilo, že napríklad išla som do výťahu, úplne som mala pocit, že som na tej pľucnej ventilácii a tak ďalej. Toto mi extrémne pomohlo vlastne tú traumu prekonať, že to napríklad odporúčam každému, kto by aj niečo, že takéto zažil, fakt, že nejak si to akoby dostať proste z hlavy, lebo mňa to normálne desilo. Desili ma moje vlastné myšlienky, ktoré sa mi vynárali a ktoré sa vlastne diali v celom tom stave počas toho, keď som bola v kóme a keď som bola na tejto napľucnej ventilácii. No a tam v tej knižke na konci píše, že vlastne nie si ten istý človek, čo si bola pred tým 3. augustom a že kým si bola predtým, kým si bola tesne potom a možno, že kým si dnes. No, akože toto je taká otázka, že presne ti viem povedať, že vlastne predtým, keď si človek ako keby nevie uvedomiť, že vlastne keď ti hrozí to, že môžeš zomrieť, tak akoby berieš trošku tak na ľahkú váhu tú proste smrť, hej. A tým, že som zažila si, že čo to je, lebo vlastne mňa aj oživovali a bola som potom v takom kritickom stave, že už som si možno mohla myslieť, alebo si mohli aj ľudia myslieť, že by som proste mohla zomrieť naozaj. A tedy si človek akoby uvedomí, že aký je tento moment desivý, že v jednom momente vlastne tvoj život skončí a už sa vlastne nič ďalej neudeje. A tej som si proste povedala po tomto stave, po tomto celom, že vlastne mohlo to skončiť, ale ono to neskončilo, dostala som ďalšiu šancu, tak by som tú šancu mala vlastne využiť, lebo nie vždy sa proste stane to, že človek dostane akoby ďalšiu šancu na život. Tak som sa rozhodla proste si povedať to, že nie rozhodla povedať, proste jednoducho som sa zmenila. To, čo sa mi tam stalo, ma to zmenilo a povedala som si, že budem ako keby nie sa naháňať, ale zároveň si proste pôjdem akoby viac za tým svojim snom a stanem sa autorkou, lebo keby som dostala ďalšiu šancu na život a splniť si svoje sny, lebo mojím snom je stať sa fakt, že uznávanou komiksovou autorkou, ktorú budú poznať na Slovensku, v Česku, proste v zahraničí a pôjdem si viac za týmto snom a extrémne mi tohto pomohlo. Sice to bola zlá skúsenosť, ale extrémne mi to pomohlo aj tebe, aj mne. Vlastne takýto zážitok, takáto trauma, na to, aby som keby posilnila tú svoju motiváciu niečo spraviť skôr, niekto niečo po mne akoby zostane. Lebo keď si poviem, že vlastne predtým, keď sa mi toto stalo, že čo by po mne zostalo, akože bolo by viacero veci, ale hovorím si, že teraz chcem za sebou zanechať také dielo, aby to mohol niekto o pár rokov proste nájsť a aby som bola ja na seba hrdá, že vlastne toto všetko som urobila za tú celú dobu od toho, čo sa mi toto stalo. Dobre, a vy ste vlastne prispeli do čítanky, štvrtákov komiksom. Je to také možno netradičné, že komiks v nejakej učebnici, že aký na to majú názor napríklad učitelia a aký na to majú názor žiaci a ako sa vám to vôbec podarilo?
No, na túto spoluprácu nás vlastne oslovili, myslím, že oni nás oslovili však, tieto redaktorky. Hej, na základe toho, že videli nejakú reportáž. Áno, hej, myslím, že nejakú reportáž a vlastne tak sme nejako sa dali do tej spolupráce, ktorú sme už opisovali, že bola, že nám zobrala pár rokov života. No. Ale teda zase na druhej strane to bola veľmi cenná spolupráca pre nás ako pre autorky, lebo bola to spolupráca s vydavateľstvom a ešte vlastne vydavateľstvom, ktoré sa venuje takýmto vzdelávacím pomôckam pre školy. A zase my sme také, že my zbožňujeme napríklad vzdelávať deti, lebo vlastne chodíme aj na komiksové workshopy a vzdelávame deti. A toto je ďalšia forma, ako môžeme prispieť k tomu, aby sme tí deti mohli viesť k tomu, že budú vedieť viac o komiksoch a o našich komiksoch. A v podstate, ako teda bolo aj spomínané, je to v čítanke, je to doprevádzané vlastne, tam sú rôzne texty autorov. A je tam aj vlastne náš komiks. Ono je to také, že to sa ešte napríklad deti na workshope spýtame, lebo ten komiks je o tom, že sú tam nejakí patrači, ktorí vlastne, tam je Zita vo Vyšnom Knížkove a má patračov, ktorí jej pomáhajú vlastne prelomiť kliatbu. A tá kliatba je vlastne to, že to sa vždy tak keď spýtame, že či by chceli zabudnúť všetko, čo sa doteraz v škole naučili, a samozrejme každé dieťa, že nie, tak by ste určite chceli pomáhať Zite vlastne aj s patračmi, bojovať proti tejto kliatbe a prelomiť ju. Čiže vlastne toto je vlastne taká tá pointa toho komiksu. A aj som sa asi, neviem, čo si sa presne pýtal, ale... Že vlastne čo na to hovoria žiaci, učitelia? Hej. No, toto je super, lebo je to proste, no samozrejme, že deti sú veľmi spokojné, lebo komu sa chce čítať dlhočísly text, samozrejme, že je to niekedy nutné prečítať si niektoré diela autorov, same to dobre vieme, keď sme boli na základnej a tak, čo už je veľmi veľa. Dobre, to ticho o tom pomlčíme, hej. Ale teda je to super, že sa môžu učiť z komiksu, ktorí majú tú obrazovú informáciu, vedia si to lepšie vizualizovať. Toto aj pre nás vlastne oni oslovili, aby sme spravili niečo inovatívne a aby tie deti mohli si to lepšie vizualizovať, predstaviť. Mali samozrejme menej textu, ale lepšie strebali tie jednotlivé informácie a naozaj sú extrémne spokojné vlastne aj učiteľky. Ešte sa aj pýtali, že akú ďalšiu školskú pomôcku by sme mohli, že by sme vytvorili, že by chceli ďalšiu v podobe komiksu a takto. Takže je to veľmi super, že majú takéto pozitívne reakcie. Teraz sme napríklad boli aj kde sme to boli v Bojniciach? Alebo... Bojniciach sa mi zdá. A tam tiež nie, to bolo vlastne tu v mestskej Bratislave. A tiež sa nás tam pýtali, videli to z nejakej súkromnej základnej školy. A tiež, že my túto čítanku nemáme, že to na budúci rok musíme objednať, že wow, že to je úplne úžasné, lebo si ju vlastne mohli aj tam fyzicky prelistovať. A ani napríklad nevedeli, lebo nie všetky školy odoberajú, hej. Takže, ale akože super, že to som veľmi rada a strašne sa im to páčilo. Takže toto je naozaj dobré. To je super, ale keď si to môžu aj prelistovať, že tých ľudí to tak viac akoby zaujme. Že preto akože som aj rada napríklad, že máme tie diela fakt, že vytlačené. Lebo z začiatku sme mali, že v online podobe, ale ono ťažko proste. V tej online podobe, keď príjmeme tie workshopy, dáme deťom, že máme to proste v online podobe. Pre nich je to vždy najlepšie, keď si môžu zobrať ten komiks, prečítať si, niektorí si stihnú aj zónu 300 prečítať a už potom, keď máme súťaž na konci, že zóna 300, chcem vyhrať zónu 300. Minulo sa to jedno dievčatko skoro rozplakalo. Lebo nevyhralo. Nevedelo odpovedať na súťažnú otázku. No dobre. A vlastne robíte aj workshopy, že ako tie workshopy vyzerajú, že čo tam vlastne učíte, alebo ako to prebieha? No, v podstate to je akoby taký ten základ, čo robíme, basic workshop hodinový. Trvá tak zhruba 60-70 minút. A v podstate tie deti, máme tam zhruba také tie vekové skupiny tých štvrtákov, piatakov, šiestakov najlepšie, ale mali sme vlastne aj týchto gymnazistov, nie? Áno, ale tak mali sme aj pre tretiekov na základných školách, to sme mali teraz naposledy vlastne, presne aj pre tých gymnazistov, deviatakov a tak, ale najlepšie je ešte taký ten, akýby ten kreatívny ročník je ten 4., 5., 6., že tam je tá kreativita naozaj tak, že sa neboja. No prepáč, som ti skočila do reči. Iba som chcela povedať, že vlastne čo sa tam naučia, ono v podstate im na začiatku povieme tých prvých 10-15 minút, lebo nechceme ich unudiť, vieme, aké sú deti niekedy, že už potom pozornosť, tak prvých 10 minút im povieme vlastne o tom, aké komiksy sme vytvorili, potom im povieme napríklad, že ako my tvoríme komiksy, dáme im nejaké také naše know-how. Ale nezabudneme im povedať, že ak budú počúvať, tak môžu na konci vyhrať jeden z našich komiksov, takže všetci počúvajú. Takže aspoň všetci počúvajú. Najlepšie vždycky si vedia zapamätať príbeh Čiernovlasého princa, tak to vždycky každý povie. To neviem, či sa nám vôbec stalo, že by to niekto nevedel. Hej. No a vlastne toto im povieme, tých prvých 10-15 minút a potom im rozdáme také komiksové šablóny čisté a
buď v skupinkách, alebo každý sám si vytvoria svoju komiksovú scénu, komiksovú stránku, dáme im zadanie, že musia vlastne vymyslieť nejaký príbeh, ktorý bude mať nejakú pointu, bude poučný. Proste závisí to od toho, že akú cieľovú skupinu vlastne máme. A vlastne my vysvetlíme ten proces tvorby komiksu, aby vedeli, ako vlastne postupovať, ako sa čítajú komiksy, z ktorej strany do ktorej a tak ďalej. Zase som neskončila do reči. Nevadí. A oni potom vlastne tých 30 minút si vytvárajú svoju komiksovú stránku, tam im povie, že prvých 5 minút si to aspoň premyslíte a tak. Potom začnú vytvárať, pýtajú sa nás, my im radíme vlastne, že ako by vlastne mohli toto vymyslieť. Niekedy sa tak zaseknú, že a čo by som vymyslel, ja neviem čo a tak. No ale vlastne im povieme, že však vlastne vymýšľajú od srdca, že čo ťa baví a nakoniec vymyslia akože fakt, že perfektné príbehy. Ale tak im pomáhame aj vlastne s tým, keď si niekto nevie dať rady. Keď som im povedala, že tak môžete tam dať aj nejaké proste patranie, ja neviem, možno nejaké stopy a vražda a tak, potom bolo asi 5 príbehov, že vražda a tak a úplne tak akože, ale fakt, že poučné zase príbehy. Detektív, ktorý odhalil... Nie, že by sme teraz učili deti o takýchto, ale akože zase... Ale že detektív vlastne odhalil vlastne toho vraha a tie deti akože fakt, že mali strašne dobré príbehy. No a v podstate, keď si to vytvoria, tak najdôležitejšia časť je to, aby to odprezentovali, lebo nie je dobre, keď všetko zostáva akoby v takom šuflíku schované. Áno. Tak tých 15-20 minút majú na tú prezentáciu, vždy skoro každý. Ešte neviem, či sa nám stalo, že by niekto nešiel prezentovať. A všetci vždy idú prezentovať a odprezentujú, povedia, že čo vymysleli, ukážu, čo vytvorili, vlastne my to dávajú na sociálne siete. Toto, že čo vytvorili, tie ich vytvorili, tak už potom na TikToku sledujú iba, že tam bol môj príbeh, tak sa to tešia. A to je úplne super a vlastne takto to celé vyzerá a na konci je potom tá komiksová súťaž. Takže toto boli sestry Ivka a Zuzka Jančové. Kto doteraz nemal možno nejaký pozitívny vzťah alebo nejaký vzťah k komiksu, tak možno teraz bude mať chuť si nejaký prečítať. A ďakujem vám, aby. Aj my ďakujeme.